Hľadáte pre svoju rodinu krásny dom s veľkou záhradou. Dnes vám ukážem jeden kompletne zrekonštruovaný na takmer 11-árovom pozemku v obci Váhovce. Ak ešte stále váhate, príďte do Váhoviec a ja vás presvedčím, že táto ponuka je presne pre vás. Moje meno je Diana Sabová z All Inclusive Real a teším sa na stretnutie s vami.